Pico Zelenský jazyk, spievač najkrajší Rakúska. By som sa ani nesústredil. Ale venujeme sa futbal domáci, internacionáli zautočili. Veľká šanca v Grécku. Dobre, keby niečo bolo. Dobre? Pohoď. Takže pozerajte. Kinder. A opäť 500. 0903 0903 888 Opäť Šimon. A vy nehrá. Ešte na motocross vás na stránku internetovú. Futbalista svežne nastúpil. Der Šimon strieľa gól. Jusor Šimon, lučenecký rodák. Nevylučujem Trošku to vypadá. aj keď teda motokrosári to najvyššie. Takže 3-1 pre červeno-čierne farby. Všetci máte motor? To áno, ale tak toto by sme nevedeli. Opäť Kinder, Pezinčan, Ľubomoravčík, Nitranský rod, Lázo Petráš. Všetci čakali, že budete kopať vyššie ako na nohy, ale dobre.